som povedal, že história sa opakuje, tak sa opakuje úplne história. S tým, že pred 2 rokmi tu mal tiež niekto po semifinále narodení, takže dnes mu zaspievame takisto. Happy birthday. Všetci. Ale to naše. To je Bukake, alebo čo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my God. Happy birthday to you. Paťo, to je homosexuál. Hej, homosexuál. Hej, homosexuál. Paťo, to je homosexuál. Hej, homosexuál. Hej, homosexuál. A poďme teraz spoj. Nechali za darček, super darček. To trestá si darí. Nebude to uzvať. Paťo, taký nájazd, to si napichne. Preber to, prosím. Adresy jasno. Daj mi toto. Gratulujem.